A v súvislosti s chudnutím a so štíhlou postavou je zaujímavé to, že práve áno, sú najúspešnejší ľudia, ktorí si dokážu odopierať ten neustály a sústavný pôžitok, ktorí nie sú na to tak fixovaní, aby si nedokázali povedať, OK, nezjem to teraz, hneď, alebo nezjem to celé. Budem to jesť pomalšie, alebo si to rozdelím, alebo prosto táto istá technika toho odkladania odmeny, pôžitku a toho výsledku, po ktorom my tak pudovo túžime, to je najlepší nástroj, ako dosiahnuť v živote úspech. Vo všetkých oblastiach vlastne. Aj v súvislosti s chudnutím. Takže tí japonskí vedci odporúčajú. Odrízajte si menšie sústa, alebo jedzte menšie sústa. Naberajte si menej na bydličku, na lyžicu, odrízajte si menšie sústa. Žujte to dlhšie a spomalte tempo vonkajších signálov, ktoré vás pritom ovplyvňujú.